Он довод нашей надеи. Ahojte priatelia, volám sa Gabika, vy počúvate ďalší augustiniansky podcast. Tento rok sa nám začal inak. Dá sa povedať, že pre mnohých ťažko. Všade, kde sa pozrieme a všetko, čo čítame, je plné negativity, klamstiev a všade je cítiť napätie a strach. A práve preto vás chcem, drahí priatelia, motivovať k tomu, aby sme skúsili v tomto roku šíriť viac dobra a pravdy medzi nami. Pretože práve dobro a pravda je cesta k nášmu Bohu. Dovoľte mi teda povedať jeden krátky príbeh. Raz prišiel za Sokratom jeden známy a vraví: Sokrates, ako dobre, že ťa vidím. Musím ti niečo povedať o tvojom najlepšom priateľovi. Počkaj chvíľu, vraví Sokrates. Predtým, ako by si mi čokoľvek povedal, bol by som rád, keby sme tvoju informáciu podrobili testu troch. Testu troch? Pýta sa udívene známy. Prvý test je test pravdy, praví Sokrates. Si si úplne istý, že to, čo mi chceš povedať o mojom priateľovi, je úplná pravda? Nie, odpovedá muž. Vlastne som to niekde len začul. V poriadku, stichol Sokrates. Pozrieme sa teda na ďalší test. Test dobra. To, čo mi chceš povedať o mojom priateľovi, je dobré? Pýta sa Sokrates. No, nie je. Práve naopak, odpovedá muž. Sokrates pokračuje. Čiže mi chceš niečo povedať o mojom priateľovi, pričom ani netušíš, či je to pravda a ešte k tomu je to zle. Pozrieme sa teda na tretí test. Test užitočnosti. Je to, čo mi chceš povedať, pre mňa užitočné? Nie je, smutne odpovedá muž. Sokrates sa zadíval do očí muža a vraví: Ty mi teda chceš povedať niečo, čo nie je ani dobré, ani užitočné a dokonca nevieš, či je to pravda? Prečo vlastne mi to chceš povedať? A muž bez slov so sklonenou hlavou odišiel. A tak na základe tohto príbehu vás chcem, drahí priatelia, vyzvať vás aj seba, aby sme skúsili tento rok prežiť v pravde. Naučme sa používať tento krátky test dobrá pravdy a užitočnosti v našich životoch. Pretože zlé slovo bez pravdy ešte nikomu nepomohlo. Ale slova plné lásky, dobrá, pozdvihujú ľudské srdcia. Prajem vám krásny deň a celý rok prežitý v pravde a v konaní dobra. Čaute. On je dvoj.